Dobro, ľudská, takže o 3-4 dní, naozaj tu máme prvé vyvrcholenie sezóny finále slovenského pohára, takže aká nálada je v týme, ako sa tešíte na toto super finále? Tak myslím si, že každá jedna sa teší a chce ukázať to najlepšie, čo v sebe má. Každá chce vyhrať, keďže máme fakt super príležitosť. Takže je to tam také vypäté, že už sa nevieme dočkať, ale zároveň sa to snažíme nejako potlačiť, aby sme moc nechceli, lebo potom to naopak nejde. Prebieha nejaká špeciálna príprava na to finále? Pociťuješ nejaké zmeny v práci trenérky Kosakovej? Asi nie, ona je každý deň takisto prísna a každý deň to musíme dojsť a urobiť na tom tréningu 100%, takže tak v tejto strane to nepocitujem. Uh-huh. Vstupujete do toho finále v pozícii mierneho favorita, čo do postavenia v tabulke extraligovej. Pripúšťate si to, alebo to tak nevnímaš, že by ste mali byť nejaký favorit? Nejako to nevnímam, skôr si myslím, že nám možno trošku pomohlo to, že sme posledným dvakrát tú Slaviu porazili a pokúsime sa to aj tretíkrát, čo je taká naša možno mierna výhoda. Ale na druhú stranu Slavia má takéto zápasy odohraté a možno má nejakú takú psychickú výhodu. Ale pre nás je to niečo nové a preto si myslím, že by do toho pôjdeme naplno a robíme preto všetko. Mhm. Hoci si veľmi mladá, tak pôsobíš veľmi tak vyrovnane, takže ani prítomnosť televíznych kamier to nejako nerozhodí, alebo skôr naopak. A tak nie som úplne tento typ, že som tak v pokoji pred kamerou. Ale tak čo už, tak zase nie je to milión ľudí, tak je to tak fajn, dá sa. Ešte sa vrátim teda k tej tvojej slavistickej minulosti. Minulý rok si vyhrala slovenský pohár so Slaviou, teraz hráš proti ním. Je to pre teba špeciálne v tomto smere? Určite hej, keďže som nedostala nejakú veľmi príležitosť, hlavne v takýchto dôležitých zápasoch a teraz som prišla do týmu, kde nie je žiadna individualita, ktorá by nejako vynikala. A musíme hrať tímovo a musíme si každá jedna druhej pomôcť. A veľa, viem, že to aj veľa záleží od toho, ako sme naladené, ako zahrami ja. Takže určite je to také, že beriem na seba určitú zodpovednosť a snažím sa strhnúť všetky baby vlastne so mnou do toho takého, do také tej hračkej nálady a takto. Takže takúto zodpovednosť na seba beriem, ale inak ani nie. Cieľ je jednoznačný? Vyhrať? Určite, hej. Vyhrať. Ako sa ti páči tá trofej? Ako na teba pôsobí? Je prekvapivo veľká, ale som rada. Dúfam, že tam budeme zapísané ako prvé, ale nechcem predbiehať, lebo nechcem sa tak veľmi tešiť. Jasné. Zvykne sa tak z poverčivosti, že sa toho pohára predtým niektorí možno hokejisti alebo tak nedotýkajú. Ty máš... Nedotkla som sa. Pre istotu. Nie som nejak veľmi poverčivá, ale sú určité zásady, ktoré by sa mohli dodržiavať. Jasné. A budeš sledovať aj mužské finále? Teší sa aj na mužský volejbal, ktorý nemáte až tak často možnosť vidieť naživo? Nemáme ho možnosť vidieť, keďže v Bratislave toho moc nie je. Ale určite sa teším a dúfam, že to bude dobrý zápas. A keď môžeš prezradiť, komu budeš fandiť mužov? Neviem, nemám nejakého jasného favorita v tomto. OK, ďakujem. A ja.